Bude pekný deň, pravda, otecko? Dajte, polejem vám. Madlena, vstávaj. Madlena! Čo buntošite, mamka? Čo? Spí, Dorinka. To som iba pastorkyňu durila. Spím. Pozrite, otec, ako málo mlieka. Macucha zas povie, že som ho vypila. Nevolajú Macuchovu, vieš, že to nemá rada. Nikdy jej vľúdnejšie nepovieš. Keď ja nemôžem, otec. Potom sa nečuduj, že je na teba taká mrchavá. Taká, že to už neviem vydržať. Radšej by som odišla dakde svetom. Veď máš ešte mňa. No, to som si mohla myslieť, že tu postávate, na mňa šimpujete a robota stojí. Len toľko? Zase si ho vylúchala, paltnica. Neubližuješ, žena. Krava už slabo dojí. No, ty, aby si sa jej nezastal, ty. Starigán! Pýtať. Dobré ráno, susedovci. Nesiem vám novinu a dobrú. Tuto dievku vám prídu. Čo tu postávaš? Bež precediť mlieko. Nemala si ju tak suseda. Veď tá novina sa týka jej. Zajtra ju prídu pýtať. A ktože? Martin od Hulinov. Ale veď v tomto dome je aj druhá dievka. Moja Dorota. A tá je staršia, tovary, nevieš? Čože by som nevedela? Aj Martin to dobre vie. No zdraví, ostávajte.
La, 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 aká stužka je krajšia? Belasá či ružová? No aká? Čože? Aha. Mne sa lepšie páči belasá. A mne zasa ružová. Tra, la, la, la. Odvedieš ju preč. Hneď a zaraz. Nechcem, aby mi bola na očiach. A kdeže ti ju odvediem? A čo ja viem? Barzaj do pekla jazerného. Tak kde do hory, hodne ďaleko. Aby nekazilo šťastie mojej Dorotke. Tu jej dávam krúpy, múku, a dolu je už chlieb, slanina, slaninka, škvárky. Kde slaninka? Necháš to tak. Viem o jednom mieste. Pod Korčínom. Je tam studnička, koliba, ale ja neviem, čo tam bude robiť. A čo mne je do toho? Nech si máš aj prsty obhríz, ale už chodte. Poď, dievka moja. Aspoň si oddychneš od tohto pekla. Dobre, otec. Ostávajte s Bohom. S Bohom. S Bohom, s Bohom aj s batohom. A neukáž sa tu, kým otec príde po teba. Zdržujú sa tu rúbári, keď v zime spúšťajú pánske drevo. Ale koliba je mocná. Sa hora ozýva svojou rečou. Nič sa neboj. Koliba je mocná, ale zatmi radšej nevychádzaj von. A teraz poď, ukážem ti studničku. Som sama. Samučička. Uvarím si kaše a hneď mi bude smelšie. Totože je čo? Varitá slanina? Miesto múky popol. Miesto krupov piesok.
chvíľku už trk. A miesto chleba skala. Veď mňa se macocha poslala na hladovú smrť. Mamička moja, prečo ste ma tu nechali? Prečo ste si ma radšej nevzali so sebou do hrobu? Kto je tam? Je tam niekto? Napriač chlap, napriač chlap, na lakeť brada. Otvor mi, otvor mi, dievčička mladá. Či by si ma, dievčička, nepustila zohriať? Len sa zohrejte, staručky. A či by si mi, dievčička, nedala dačo i zajesť? Ďačne by som vám, starky, ale ja nič nemám. No veď už, aha, i voda vrie. Čože z toho, keď nemám do nej čo dať? Pozrite, s akou výsluškou ma macocha vystrojila do hory. No vidím, vidím. Ale ja ti aj tak vravím. Navar kaše a posypo škvarkami. Lenže ja naozaj... Starky lakti brada. Dobrý staručky, takej kaše vám navarím, akú ste ešte nikdy nejedli. A vy, starky, nebojíte sa v týchto divých horách? No, čo by som sa bál, dievčička? Veď hore som ja doma. A čo jedávate, keď sa takto po horách túlate? Čo dolapím, to zhltnem. Ale zo všetkého najradšej mám kašu so škvárkami. Lenže to sa mi len zriedka pritrafí, vieš? Tak. Ďakujem ti, dievčička, že si ma tak dobre nachovala. A či by som tu u teba mohla aj prenocovať? Čo by nie, staručky? Aj tak mi je samé o to. Ako ešte nikdy.
Ej, veru, dobre spravila dievčička, že sa o mňa postarala. A ešte lepšie by spravila, keby sa na svitaní umýla v prvej rose. Prvé ráno, prvá rosa. Rada vstáva poriadne zavčasu. Čo to len hovoril, keď večer zaspával? Čo si o svitaní? Už viem. Prvé ráno, prvá rosa. Mám sa umyť prvou rosou. Aké je príjemné umyť sa v ranej rose. Človek je hnedáky. Inakší, ľahký, veselý. Aké mám zrazu jemné a hladké ruky. A tvár ani od váp. Čo to bola za rosa? Si skutočné dievča? Alebo lesná víla? Ja som skutočná dievča, ale ty si sa tu zjavil ako prízrak. Myslel som, že mi udrela posledná hodina. Nebyť oblúočika a svetla v ňom. Život mi zachránil. Vlastne... Ty si mi ho zachránila. Poď a odpočiň si. Vedľa vás stojíš na nohách. Daj si dolu kabát, zašijem ti ho. Čo tam po kabáte? Radšej mi povedz... Či sa za mňa vydáš? Ty si ale... Nevieš, či viem chleba napiecť. A vieš? Viem.
Ale zo svadby aj tak nič nebude. Nepáčim sa ti? Ale čo by? Si celkom k svetu. Ale u nás sa musí najprv vydať Dorota, ja až po nej. Čo tam, po akej si Dorote? V tomto macoche nikto vôľu nezlomí. A keby predsa? Keby tak prišiel Kráľovič? Ty si teda trúfaš? Vraj Kráľovič. Radšej mi povedz, kde si sa tu vzal. Najprv to vyzeralo, že som na poľovačke a že som zablúdil. Ale teraz vidím, že som na pitačkách a že nebodaj dostanem košom. Tovary hľadajú teba. Dobrý deň, krásne dievče. Nevidela si... Si to ty, pane? Otrúbte, že sa Kráľovič už našiel. Neráč sa hnevať, pane, ale už sme skoro ani nedúfali, že ťa nájdeme. Bude, že to radosti, keď sa vrátiš do zámku. Radosť môjho návratu bude o to väčšia, že sa nevrátim sám. Bistiu, to mi je novina. Našiel sa nielen Kráľovič, ale aj jeho nevesta. Našiel sa nielen Kráľovič, ale aj jeho nevesta. Pýtam ťa o ruku, krásne dievča. Ako sa voláš? Madlenka. Len by si drýchmala. Odkedy je Madlena preč, ani sa riadne nevyspím. Naháňate ma z roboty do roboty. Dobre, že sa dneska už vráti. No, vráti alebo nevráti, ktože ho tam vie. Prečo by sa nemala vrátiť? Aby ti šťastie nekazila. Aké tam šťastie, mamka? Veď sa o mňa nikto ani neuchne. Lebo si daromná, neobriadiš ani seba, ani okolo seba. Ak ste nemali poslať Madlenu preč, a bolo by poriadené. Dobre, že ju dneska odčím dovedie. A čo, ak sa jej v tej hore dačo pritrafilo? No veď vieš, aj divá zver, aj hlad. Akýže hlad, mamka? Veď ste jej nabalili za košisko jediva. Slaninku som videla. Áno, zabalila, ale i tak sa jej mohlo. A potom by si bola bohatá. Aj dom by bol celý tvoj, aj pole, aj krava s teliaťom. A možno, že by sa aj pýtač pritrafil. Naozaj, mamka. Pýtač? Už sú tu. A čože? Sám? Sám? Tvári sa Madlene v tej hore tak zapáčilo, že sa ani vrátiť nechce. Našiel som prázdnu kolibu. Po Madlenke ani stopy. Dievka moja radostná, takto som si ťa nemilo Bohu odpravil. Ale to ty, bosorka. To všetko ty a tvoja nepodarená dievka. Kdeže som rozum podiel, keď som vás do svojho života pripustil? Vraj odveď ju, lebo moje dorodke šťastie kazí. Kdeže vám je to šťastie?
Kdeže sú tí pýtači, ktorých vám Madlenka nemala predchytiť? No kde? Mohla tu veru pokojne ostať. No, tak nakoniec viem ja na vine, nie? Či nie? Ty si dievku otatáril, parom vie kde. Nemorúd jeden, nikto, štolk jeden starý, ešte si mne na mne písky otvárať. Ty nie si žena, ty si jedna besnica, jedovatá zmija, ty! Susedia, viete, čo je nového? Čo? Madlenu hore na čo zožralo? Ide sem kráľovský hintov. Na mostíku zabočil na vašu cestu a ničo by rovno sem. Idem sa pozrieť. Prekošný, ja vím, že ide sem. Prajeme vám dobrý deň. Vítajte, vaše jasnosti. Veľké naše šťastie, že ste nás ráčili navštíviť. Veľké vaše šťastie, že som sa dal od princeznej obmekčiť. Tu si sa teda narodil. Vari, si to naozaj ty, Madlenka? Dcérka moja. Veru ja, otecko. Je princezná. Pastorkyňa je. Je princezná. A jej muž je kráľ. Prejdite dnu, drahý hostia. Ani som ťa hneď nepoznal, dcérka moja. Tak si mi skrásnela. A viete, od čoho, otecko? No povedz. Od raňajšej rosy. Od tej, čo sa v prvé ráno ukázala na tráve tam pri kolibe. Aj si sa vydala, ak ma oči neklamú. Na takom vyhnanisku si si našla muža. Akéže vyhnanisko, otecko? Sotva svitlo ráno, už som aj mala pýtača. To si tkala ty? Sadnite si u nás, vzácni hostia. Prišli sme vás pozvať k nám, otec. Prišli sme vás poprosiť, či by ste nešli bývať k nám, otecko. Čo by som tam robil, deti moje? Ojojoj, čo len chcete? Viete, aká je okolo zámku záhrada? Pre pracovité ruky sa vždy nájde práca. Môžete už začať aj kolísku strúhať. A keď príde vnúk, budete im koníky vyrezávať, píšťalky krútiť. Kohúta vylož do obloka, ale nezabudni pozrieť, či má zaviazané krídla. Tu je hrach, krúpy, slanina. Krúpy a nerada. Len vydrž, dievka moja, možno príde taký pýtač, ktorému sa práve tým zavďačíš. Nechce sa mi veriť, že by sem takto zablúdil. Veď aj my sme tu len, že nezablúdili. To je hotové vyhnanisko. Neboj sa, dobre som ja počúvala. Madlena povedala, že pýtač prišiel hneď v prvé ráno na svitaní. A ešte aký utešený. No vidíš, tak vieš už, čo to značí. Čo? Že toto tu nie je nejaké vyhnanisko, ale práve naopak, vydávanisko. Vydávanisko? No, len nesmieš nič pokaziť. Ako pokaziť? Najprv príde zázračná rosa,
ktorá dáva krásu. Áno, áno, tá sa mi zíde. No, pridať krásy nikdy nezaškodí ani tebe, ani mne. Ani vám? No a prečo nie? Len aby sme nezaspali. Všetky na to tu máme kohúta. Vieš, že kikirika na svítaní, ten je spoľahlivejší ako hodiny. Mamka moja, vy na všetko pamätáte. No, ale teraz do roboty. Prinies vody a rozložím oheň. No, ber sa, ber sa. A keď nám už kohúť nebude treba, uvaríme z neho polievku pre pýtača. Kto je tam? Napiať chlap, nalakeť brada. Otvor mi, dievčička mladá. Čo chceš, ty skrčok? Keby si mám nepustila dobrá žena zohriať sa a nedala mi dačo pod zub. Uhádol si, nepustím a nedám. My tu čakáme inakších hostí. Varí už, mamka? Ale čo? Ešte nie ani polnoc. Tak čo buntošite? Šedivé zvoľáky, najmenej storočný. Vraj, či by som ho nepustila zohriať sa a nedala čo pod zub. Vyjednala som ho. Dobre ste spravili. My môžeme ešte spať. Pravda, že ojojoj. Ja som to. Spala som ako zarezaná. Jaj, veď sme mi zaspali. Vstávaj, Dorota, veď si mi všetku krásu prespíme. Mamka, čo? Vstávaj! Krásu! Mamka! Našli ste takú rosu, mamka? Akáže tam rosa?
Vietor ju rozfúkal. A čím si to šúchate tvár? Ale to nie je nejaká rosa. Iba čo som si prsty umazala. Dorotka moja, veď si by ti dáko ošpatnila. Baví, mamka. Tvár máte ako... zo stromovej kôry. Ja? Mamka. Čože? Ja? Rýchlo, rýchlo. Najprv sa ja pozrie. Ja sa pozriem. Že mám byť ja? Tvár sa mi, pupenec, taká škrata! O táto storočná ťapa, to som ja! Čo sa nám to stalo, mamka? Madlena nás oklamala. Nie, Madlena! Bohu nás oklamal! Zmeškali sme prvú rosu! Ten oplaný arabín! Ja ho zadrhnem! Zadrhnem! Kde je kohút? V lesi mu zaviazala krídla, ešte uletel! Čo by, nezvalujte to na mňa! Určite vypadol z obloka! Kde je kohút? Otvora jarabá, ale to si ty na vine. Zle si mu zviazala krídla. Mali ste na vine, vy. Nemali ste brať nejakého kohúta, ale radšej hodiny. Zle ste na vine, mamka, vy. Ty si na vine. Ty. Je tvoje kľavé a krapľavé vlhky. Vy ste na vine, mamka, vy. Čo? Obidve sme na vine, dievka moja. Ešte dobre, že je tá metelica. Aspoň nás ľudia neuvidia, keď sa budeme vrácať domov. Ďakujem.